Nehľadáš svoje vlastné bývanie? Rád by som si zadovážil aj investičnú nehnuteľnosť. Z mojich úvah vychádza najšťastnejším riešením investičný byt, ktorý bude, povedzme, nadštandard blízkosti kúpeľov. Piešťany mi prídu ako naozaj známe. Bez 140 000 eur by mohla byť suma, ktorá by nemala byť prekročená. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.